Vieš, čo mi napadlo, Ričo? Nie. Miro to si zhľadal. Hej, kokoti. Nie. Oj, zapni to. Čo tam nakreslím? Čo tam nakreslím? Umelecké dielo. Takto. Yes. Kreslíš si? Ja už som dokreslil. No ja? Čo si nakreslil? Uvidíš. Yes. Ty si taký priebeň, ten kokot. To napísal určite Miro, ja som to nakreslil. Čo si mal? Nepoviem ešte. Nepoviem ti ešte, že čo som mal. A ja už som hlasoval. Si istý? Hej. Počkám do posledných 2 sekúnd a poviem ti, že som kreslil ja. Ten smiley. Kurva. This one, iba? No. Ty si ho nakreslil ako vozičkára. Nie, ja som dal korytnačku. Ty si dal tú korytnačku? Hej. Zemák, piče. Čo má robiť? Čo má robiť? Čo s tým robiť? Odnes to, Rišo. Čo s tým robiť? Čo s tým robiť? Nazdar. Musíš to niekomu dať do Na. izby. Hello there. Let me tell you something. Let me tell you something. All right. Let me tell you something. Let me tell you something. Wait. Wait. Čau? Čau. Pšt. Jo. Ti- Dobre. Prečo som ťa spalnul? Ne, ja som u teba. Kurva, to je mŕtvola. Ja som ťa videl. Ty srač. Výborne. No. Odteraz s tebou spolupracujem. Ja neviem. No. Alebo sa dohodneme takto. Ja dám... To je blbosť, aby si dal nižšie. Neviem, počkaj. Oni dajú podľa mňa... Oni dajú jedno vysoké a jedno nízke podľa mňa, alebo niečo také. Ja mám 40 teda. Dobre, tak ja dám 38 a uvidíme. Tak to je strašná náhoda, to znamená, že ani nejak dohodnú moc. Takže uvidíme. No. Poď von, normálne, strana to, poď von. No kurva, GG. A toto nenávidím toto. Minus. Plus. Otáznik. Dobre, si na toto mi stačí. Som na prvom nohne do 2, som mal 4 body. No, Koľko máš bodkov? ja som dal teraz plus 1. A tam mám ešte minus 2. Dobre, tak to si to podarilo.
som mal 0. Á, tak. Teraz. Ó, čudlík. Tak uvidíme. 50, No. 50. OK. Poď. No. 40. Ty si ojebal Ríša však. Neojebal. Lizard, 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 lizard. Ja som si nehral. OK. OK. Ty čo to sa zaujímavé, kamo, to čo sa ti deje? A ja ti trošku pomôžem. Tak. Dík. Yes. No. Dajme 10. 3, 10. OK. Poď. 50. Ja. Bom. 40. Bom. Neviem, no. No. 30. OK. Bom. 25. OK. Bom. Mŕtvý. 15? 18. 18. Bom. Musím ich nedojebať, lebo Miro ma dobehne. Musím Maroša. 5. OK. Bom. 1. Bom. Neviem, kto vyhral. Ja som vyhral to jedno. Easy. Taká srčka. Ty si oné srdce spod tacku. Čo? Jaj, viem. Ty si No. tam trojlistok. OK. No. Čo som? List. List, dobre. Ty si ten A ja som? piča. Niečo? Hej. OK. Čo som? To opačné srdečko. Dobre, ty si normálne srdce. Dobre. No. Keď bude volať Miro alebo Ríšo a nebudú mať ešte tú svoju nápovedu, tak im povedz nejaký ojeb, keď ju nebudeš mať ty samozrejme. Lebo tebe to nedá minus nič. Ty si včilo. OK. Dobre. Ježišbana. Prosím, nech mám ja. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Serus môj. Koľko máš bodov? Plus 1. Kúkaj, prečítaj si toto. Nič to nevidím. Toto je iba tvoja My poznámka. mom is kinda homeless. Čo tam máš? My mom is kinda homeless. Koľko máš bodov? 3. Koľko máš bodov? 4. Ty máš najviac. Ty máš najviac. Jak vieš, že neklame? Miro, poď proti mne. Ne. No, Máš slovo? Mám slovo. Máš? Mám, ale neviem, jaké napíšem. Napíš tam niečo, to je úplne jedno. Ríšo je kokot. Ríso je kokot. Dobre. Áno, Serus, máš to slovo? nemám, chcel som zistiť, ale Maroš nemá. Ani Ríšo ho nemá, ani ja ho nemám, tak toho má. Tak to bolo sračkové, ja ho nemám, no guess the word. Takže niekto z nás zajebáva. Skúsime ešte Maroša, aj. Čo máš? Ja nemám. Maroš, že si ho jebal. Že čo? Počkej. Lebo on, že má že vreges. Ja mám guess. Ja mám tiež guess. Ja som bol teraz Mirom, že ani on ho nemá. Tak akože halo. Máš čak. Áno. Budeme Maroš. Alebo máš ty ho jebal. Ja ho nemám, ja mám guess the word. Nie. Epstein, fuck!
Neviem kamo. Neviem. Vy ho Piči. fakt máte? Vy, Ne, ja mám guess. Dobre, tak ale toto môžeš dohodnúť s Mírom. Ale ja neviem. No? Zistil si ho? Ne. To je sračka. Čo ho poďte povedal, Maroš? Že on ho nemá. Nikto z nás nemá, hej? Podľa ho máš ty alebo Ríšo. Ja mám tam guess the word a Ríšo že vraj tiež. Nemu to hovor. A hlavne počujem, ale keby ho mám ja, tak jednému ho dám proste aspoň, alebo aj dvom. Ale ja ho fakt nemám. A to je mi celkom debilné, že všetci hovoria, že ho nemajú. To je sračka, to proste buď sa ty dohodol s Ríšom, alebo Maroš s niekým, alebo ja neviem. Ja som sa s Ríšom nedohodol, mi volal prvé, že či to mám, ja že ne. Dobre. Áno, Jasné, že ho mám Maroš. čo ti povedal? Nepovie mi to, Hrabe? lebo za to CSK. Tak ho mám Miro, alebo ja ho nemám. Tak To je tebe hrabe. to je taký primitív. Čo to, tak to by som ani neuhádol. Však toto. To je keby skúsim, 3 slova som nečakal. Ja som tam taký hráč proste. Dobre. Tebe dávam zelenú, hentým kokotom dávam červenú. Dobre, môže byť. On to piči. Môže byť. No, No. ja som s Ríšom. Jaj, piče. Teraz už som s tebou. Dávam ti zelenú. Okej. Ty zasran. Ty zasran. Ríšo ma ojebal. A mňa Maroš, takže s tebou spolupracujem. Tak zelená. Dobre. Sorry Miro, ale musím. No, Teba Maroš ojebal? ojebal ma. A teraz ja mám Mira. Nice. Dobre, som s tebou zelená. Máš zelenú? Jo, Máš zelená. Si rovnaký hajzel ako všetci ostatní, vieš o tom? Áno. No. Dávam ti zelenú. Dobre. Dobre. Si si istý? Máš tam zelenú? Dobre. No. No dobra, takže červený. Poison can. To ja nežerem, nežerem to. Koľko máš bodov? Minus 1. Tak ty si v čile. Neviem. No do piči. Dobra, ma. Roman, teraz mi povedz, jak to bolo s tým slovom. Čo, jak si čo? Som dostal minus za slovo. Tak je možné. Tak som napísal. Kým povedal? Hrabe ti, že nikto o tom nevedel. To ty si písal, ty čurák? Nie, Maroš. Aha. Neviem, jak to sa minus, ja som ho napísal ako jediný. Počkaj, a ty si to napísal jak s medzerami či bez? Bez. No a ja? A s mekčenom či bez? Bez? Tak. Tak ja neviem, prečo To som... museli vedieť aj kalani. Kámo, nikomu som to nepovedal. Je. No poď. Ne. Trayvon, just go to the Nože. office. Uhni Maroš. Pekne.